Streda priniesla meno druhého finalistu slovenského pohára, a teda súpera HK Košice. Stali sa ním hráči Považskej Bystrice, ktorí sa s Novými Zámkami poriadne natrápili. Na sedmičkový rozstrel napokon nedošlo, ale od rámu nebola núdza od začiatku do konca. Hostia išli do vedenia už v 5. minúte po góloch Vatkertyho s Dévajom. Strakovci vyrovnali až o 11 minút neskôr zásluhou Slobodu. Od tejto chvíle bol stav vyrovnaný, pričom mierne navrh mali Zámčania a Považania doťahovali. Posledné slovo v prvom polčase mal Bálint Ňári a do šatní tak hostia odchádzali s vedením 16-15. Po zmene strán obom súperom vychádzali krátke úseky s gólovými sériami, ktoré nakláňali misky váh raz na jednu, raz na druhú stranu. V 52. minúte za stavu 27-27 sa Považania trhli tromi gólmi v rade a od tejto chvíle vedenie z rúk nepustili. Napriek tomu, že Vatkerty strelil 5 minút pred koncom kontaktný gól. Považská Bystrica zdolala Nové Zámky 32-30 a 9. apríla sa vo finále stretne s HK Košice. Najlepšími strelcami oboch tímov boli 9-gólový Jozef Hozman na jednej a Matúš Kocák s Mikulášom Kučerom, ktorí nastrieľali zhodne po 5 gólov na druhej strane. V stredu sa však nehralo len pohárové semifinále. Šala privítala bratislavský ŠKP v rámci dohrávky 17. kola Nike Handball Extraligy. Mladý tým Šale sa do supera zahryzol z ostra. Po 7 minútach hry viedol 4-2, o minútu však už bolo vyrovnané a Bratislavčania postupne preberali taktovku. Po vylúčení Birdahiča znížil Michnevič na 8-11 a Souček 3 sekundy pred prestávkou upravil na polčasových 10-13. V 40. minúte sa Šalania šnúrou 4 gólov priblížili na 2, no v zápätí hostia trojgólovou sériou odskočili na 19-14. V 47. minúte dostal priamu červenú kartu najskúsenejší hráč hostí Marek Mikeci, no ŠKP pokračoval v nadvláde na palubovke. 5 minút pred koncom zvýšil Birdahič na 24-19 a hostia napokon triumfovali 26-21. Tretím triumfom v rade sa navyše dotiehol v tabulke na 4. Hlohovec. Najlepším kanonierom domácich bol 9-gólový Tomáš Bogár. Rovnaký počet presných zásahov zaznamenal hosťujúci Derviš Birdahič, ktorý premenil 6 sedmičiek. ŠKP natiahol v sobotu svoju neporaziteľnosť na 4 zápasy, keď v rámci kompletného 20. kola porazil na domácej palubovke Nováčika zo Záhoria presvedčivo 27-17. V 12. minúte hrali záhoráci s domácimi vyrovnanú partiu. Po vylúčení Valachoviča však nasledovala trojgólová séria Bratislavčanov, ktorá dostala z Puchlákových zverencov do pohody. Hostia však odpovedali na domáce góly sporadicky, väčšinou zásluhou Poláka, no od 22. minúty neskorovali vôbec, čo znamenalo, že polčas prehrali 7-13. V druhej 30-minútovke sa pritvrdilo, čo malo za následok viacero vylúčení a hostia sa nedokázali priblížiť na viac ako 4 góly. Bratislavčania podľa predpokladov triumfovali presvedčivo rozdielom 10 gólov a v tabulke už preskočili 4. Hlohovec. Najviac presných striel do siete záhorákov nasúkal 6-gólový Marek Mikeci. Daniel Polák zaťažil konto ŠKP 5 gólmi. Hlohovčania cestovali do Topolčian a od úvodu tradičného derby cez kopec dávali najavo, že si prišli po 2 body. Od úvodu mali mierne navrh a na polčasových 17-11 odskočili až v záverečných 5 minútach prvej časti, počas ktorých nastrieľali 4 góly v rade, zatiaľ čo domáci ani jeden. A to ešte Hlohovčania prišli o diskvalifikovaného Maceka a 3 sekundy pred prestávkou o vylúčeného Pechyho. Po zmene strán zverenci Petra Dudáša udržiavali náskok, 5 minút pred koncom viedli o 7 gólov, v závere domáci vystupňovali tlak, ale zostávalo im už len málo času. V 56. minúte Topolčany sériou troch presných zásahov skorigovali na 4 góly. V poslednej minúte dostali v návale emócií dvojky hosťujúci Pechy s domácim hrajúcim trénerom Donosom. A posledné slovo v tomto dueli mal Juan Pauloni, ktorý len upravil na konečných 27-30. Najviac gólov Topolčian zaznamenali 5-gólový Matias Paja s Franciskom Aumadom. Hlohovec potiahli skvelý Mikola Melník, autor 11 presných zásahov, ku ktorému sa pridal 7-gólový Lukáš Pechy. K 7-40 v aktuálnej sezóne pridal Tatran Prešov rekordnú 50-ku. Odniesla si to modra, ktorá v Tatran Handball Arene síce otvorila skóre Jurikovičom, no majster v zápäti odpovedal 6-gólovou šnúrou. Modranov vychytával Tylen Leben, dokonca aj zo sedmičiek a v 18. minúte už Tatran viedol 10-gólovým rozdielom.
Do šatní odchádzali Antlovi zverenci s vedením 24-10. Aj v druhom polčase Tatran navyšoval náskok, ktorý narástol po góle kapitána Olivera Rábeka v 44. minúte na 20-gólový. 40. aj jubilejný 50. presný zásah Prešova zaznamenal talentovaný iba 18-ročný Marko Antl. Úradujúci majster vyhral nad Modrou 50-26 a naďalej suverene kráľuje v najvyššej súťaži bez jedinej prehry. Najviac 9 gólov zaznamenal bosniansky tvorca útočnej hry Marko Davidovič. Modru potiahol autor 10 gólov David Mišových. Modra v tabuľke uzatvára najlepšiu osmičku. Podstatne dramatickejší zápas odohral na palubovke Nových Zámkov druhý celok tabuľky a finalista slovenského pohára HK Košice. Novozámčania, ktorí v stredu poriadne vytrápili Považskú Bystricu v semifinále slovenského pohára, mali podobné úmysly aj v súboji s Liptákovcami. A hoci mali od úvodu hostia mierne navrch, nepúšťali ich do úniku, dokonca šnúrou 5 gólov od 20. minúty nielen vyrovnali Tylandim, ale presný zásah Dévaja ich poslal do vedenia. 3 minúty pred prestávkou sa ich vedenie zvýšilo po sérii 3 gólov na 15-12 a do šatní odchádzali za stavu 16-13, pričom ešte Dévaj nepremenil sedmičku. V druhom dejstve sa pritvrdilo, pribúdali vylúčenia. V 42. minúte sa Košičanom podarilo vyrovnať a od tej chvíle sa týmy striedali v najtesnejšom vedení. O 6 minút neskôr sa hosťom podarilo streliť 3 góly v rade, čo ich poslalo do vedenia 27-25. V 52. minúte Vatkerty priblížil domácich na jediný gól a rovnaká situácia sa zopakovala aj o 3 minúty neskôr, keď ešte nikto netušil, že Vatkertyho presný zásah bol v zápase posledný a to na tabuli svietil stav 29-30. V záverečných 3 minútach totiž Novozámčania doslova premrhali príležitosť vybojovať aspoň bod, keď Vatkerty a po ňom aj Kučera nepremenili sedmičky. Najlepšími kanoniermi boli 7-gólový Gabriel Vatkerty a Tomáš Dévaj. Košice potiahli 6-gólový Martin Straňovský a Maroš Baláš. Košičania si udržali druhé miesto v tabuľke, 6. Nové Zámky už majú istotu štvrťfinále. Košičanom sú neustále v petách úradujúci vicemajstri z Považskej Bystrice, ktorí po stredajšom náročnom dueli s Novými Zámkami a postupe do finále slovenského pohára hostili v sobotu Šaľu, ktorá mala v nohách stredajšiu dohrávku z EŠKP. Po absolútne vyrovnanom úvode sa hostia trhli sériou 3 gólov a v 16. minúte bolo 10-8. V 22. už po rovnakom kúsku viedli domáci po valovej strele 13-11 a na polčasových 18-15 pre Považskú upravili Jurák. Po zmene strán sa Šala neustále držala na kontakt, ale nakloniť miskyvách na svoju stranu sa jej nepodarilo. Domáci si neustále držali často aj najtesnejší náskok, pričom ich strelecky ťahal 10-gólový Tomáš Valo a 6-gólový Peter Jurák s Andrejom Slobodom. Hostia ale sympaticky bojovali a nevzdávali sa ani v situáciách, ktoré im nevychádzali. V 45. minúte Bogár znížil náskok Považanov na 2 góly a v samom závere sa Šali podarila 3-gólová šnúra, ktorá už ale neriešila nič, pretože času zostalo príliš málo. Najlepšími strelcami hostí boli 8-gólový Tomáš Bogár, po 6 presných zásahov pridali Štepán Souček a Šimon Michnevič. Považská Bystrica zdolala Šaľu 36-32 a drží si tretie miesto v tabuľke, pričom na druhé Košice stráca 2 body. Šaľa je 9. Voľno v 20. kole mali Bojnice. Dva týmy toho počas víkendu nabehali viac ako ostatné. Hlohovec cestoval v nedeľu do Prešova v rámci dohrávky 18. kola a úradujúci majster si po sobotnejších 50 pripísal v nedeľu na konto ďalších 47 gólov, čo je obdivuhodný výkon v rozmedzi necelých 24 hodín. Aj v tomto dueli, podobne ako v tom s Modrou, si Prešovčania vytvorili pohodlný náskok. V 16. minúte po gole Rečičára už 10 gólový a ten si udržali až do konca polčasu. Po prestávke pridali domáci ďalšie 4 presné zásahy a hostia, ktorí pricestovali bez kľúčových hráčov ako Mikola Melník, Lukáš Gálik či Lukáš Pechy, v druhej časti pridali. Mladí hráči odhodili rešpekt a niektorí sa blísli peknými gólmi. Adam Antala či Patrik Pauk ich nastrieľali do siete majstra 4. Najlepším kanonierom hostí bol 6-gólový Lukáš Rakús.
52. minúte Fenár zvýšil náskok Tatrana na 20 gólov a Prešov napokon triumfoval 47-24, pričom najviac bol pri chuti kapitán Oliver Rábek, autor 12 presných striel, 8 pridali Marko Davidovič s Romanom Carabkinom, 7 nastrieľal Tomáš Rečičár. Prešov, ktorý pokoril 40-gólovú hranicu v 9. dueli najvyššej súťaže, naďalej tróni na čele tabulky bez straty jediného bodu a je istým víťazom základnej časti. Hlohovec sa posunul na 5. priečku o skóre za 4. ŠKP Bratislava.